Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vašim sprievodcom svetom financií je OVB Alfinanc Slovensko. Aj v Nitre na Kmeďkovej 5. Svet financií. Nech si dávate akýkoľvek pozor na cestách, nehoda sa môže prihodiť aj skúseným vodičom a pritom vôbec nemusíte byť na vine. Ak sa to stane v zahraničí, je dôležité zachovať si chladnú hlavu. Ďalšie užitočné informácie má Tomáš Gerši. Povinné zmluvné poistenie musia dnes zo zákona uzavrieť všetci majitelia vozidiel registrovaných na Slovensku. To potom kryje škody spôsobené na autách. Odborník na financie Marian Búlik nám ale povie, ako postupovať pri nehode v zahraničí. Najskôr ale malý pohľad na naše cesty. Na Slovensku sme si zvykli na pomerne jednoduchý postup pri nehode. Pri každej havárii spisujeme správu o nehode. Ak je pri škode do približne 4000 eur vinník jasný, netreba ani volať policajtov. Následne škodu nahlásite svojej poisťovni. Pri nehode v zahraničí je to ale zložitejšie. Prvou zásadou je vždy zavolať políciu. Je jedno, či si poškriabete lak alebo rozbijete auto. Hlásenie od polície je základom riešenia škody poisťovňou. Následne volajte asistenčnú službu svojej poisťovne a nechajte si poradiť ďalšie kroky. Ak neovládate miestny jazyk, je treba asistenčnú službu požiadať, aby vám celé stretnutie s policajtom tlmočila a prekladala vaše odpovede. Ak ste v nehode ako poškodený, je kľúčové pred podpisom zápisnice o nehode tento fakt skontrolovať. Hlásenie bez jednoznačného definovania vinníka a poškodeného vôbec nepodpisujte. Dopravná nehoda je pre každého vodiča stres, najvyššie ešte aj v cudzom štáte, čo ak ale neovládam reč. Ak to bude potrebné, trvajte na tlmočníkovi do slovenčiny, ktorého vám polícia pri riešení prípadu musí poskytnúť. Stať sa ale môže aj to, že budem vinníkom. Čo vtedy? Je potrebné skontrolovať popísaný rozsah poškodenia toho druhého auta. Výška škody totiž hrá rolu pri cene vášho poistenia na budúci rok. Následne je dôležité telefonicky alebo online kontaktovať svoju poisťovňu, ktorej nahlásite poistnú udalosť. Poisťovňa vám poradí, aké sú ďalšie kroky. Ak to zhrniem, pri nehode v zahraničí volajte políciu, asistenčnú službu a svoju poisťovňu. Ak máte zodpovedného finančného sprostredkovateľa, častokrát stačí, ak zavoláte jemu a on vám už poradí, čo robiť. Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vašim sprievodcom svetom financií je OVB Alfinanc Slovensko. Aj v Bardejove na Hviezdoslavovej 106.